Tak čo ma to povedať, tak normálne tu pracujem 20 rokov, robím s tými pacientami, môžu si to overiť, nájdu ma aj niekde na internete, ja neviem, aj na našej stránke, čiže nielen ja, ale aj tí pacienti sú reálni, čiže nie je to tak, jak sa šíria také nezmysly, že sem presúvame nejakých hercov alebo pomaly pacientov z iných oddelení a potom, aby sme toto mohli filmovať, tak to nie je, tu sú reálni ľudia, tu všetko.